počtu tried prvých ročníkov vychádzal v podstate z dvoch zásadných odporúčaní, a to bolo odporúčanie Krajskej rady pre odborné vzdelávanie a požiadavky zamestnávateľov, respektíve požiadavky trhu práce, ktoré hovoria jednoznačne, že je dopyt po odborných zamestnávateľov a na druhej strane naše školy produkujú kopec študentov, ktorí končia potom na odbornej práce, respektíve pokračujú ďalej v štúdiu na odboroch, ktoré nie sú uplatniteľné na trhu práce. A v tejto veci sme získali stanoviska zamestnávateľov z oblasti technickej teda, aj z oblasti služieb. A našim cieľom bolo jediné zlepšiť možnosť uplatnenia absolventov na trhu práce, vypočuť požiadavky, ktoré jednotliví zamestnávateľi ako najvýznamnejší zástupcovia v našom kraji na nás položili a spraviť z toho systém, ktorý aspoň čiastočne napraví tie nedostatky školského systému, ktorý máme na úrovni štátu. Počuli ste dnes sami, že dokonca aj predstavitelia vládneho klubu, teda predstavitelia klubu vládnej strany Smer, KDH teda, kritizovali úlohu alebo systém štátu v oblasti vzdelávania a v podstate v tejto kritike sme sa zhodli a náš návrh mal reflektovať túto kritiku a mal hľadať a nájsť spôsob na to, aby sme nielen konštatovali, ale pokúsili sa spraviť aspoň prvý krok k zlepšeniu tohto systému, k zlepšeniu tým spôsobom, že by sme vyšli v ústretí zamestnávateľov, ale zároveň by sme aj našim deťom, našim študentom poskytli naozaj serióznu možnosť na slušný štart do života. Napriek tomu, napriek argumentom, napriek aj tomu, čo zaznelo na predošlom zastupiteľstve, nakoniec zastupiteľstvo tento návrh odhlasovalo v takomto znení, ako odhlasovalo, čo je z môjho pohľadu čistá ignorácia hlavne tých zamestnávateľov. Máme tu petíciu, ktorá sa nazvala Deklarácia zamestnávateľov na podporu rozvoja stredného odborného školstva, kde zástupcovia štatutári 50 firiem v našom kraji, ktorí zamestnávajú viac ako 8800 zamestnancov, nás žiadajú, budem citovať, my zamestnávateľe, tieto žiadané banskovistické samosprávne kraje o racionalizáciu systému vzdelávania a o zvyšovaní počtu žiakov na stredných odborných školách. Považujeme to za prvý krok k zabezpečeniu dostatku kvalifikovaných pracovníkov pre priemysel, ktorý na trhu práce absolútne nedostatok. To okrem iného zaznelo aj v pléne z úst jedného z poslancov, ktorý povedal, že má problém dokonca vo svojej vlastnej firme zohnať kvalifikovaných zamestnancov. Napriek tomu všetkému sme odhlasovali, zastupiteľstvo odhlasovalo navýšenie počtu gymnázií zo 48, ktoré navrhoval úrad, na 59. Pričom máme podľa smerného čísla ministerstva školstva a takisto podľa analýzy školského výpočtového strediska budeme mať 671 žiakov menej v prvom ročníku proti súčasnému školskému roku. Takže ak nám počet žiakov klesne 670 a počet gymnáziálnych tried nám stupne o 11, tak dnes lebo jednoducho matematikou základnej školy vychádza jediné. Počet žiakov pre stredné odborné školy sa rapidne zniží. Takže my nielenže ignorujeme, teda zastupiteľstvo nielenže ignoruje tie požiadavky zamestnávateľov, ktoré jednoznačne formulovali v tej deklarácii, ale naopak ideme ešte proti, ideme nielen zvýšiť počet žiakov na odborných školách, ale ho znížiť. Z tohto pohľadu je pre mňa tento krok zastupiteľstva nepochopiteľný, nepriateľný. Ja sa v tejto veci obrátim na samotného ministra školstva a samozrejme dáme toto uznesenie na vedomie všetkým zamestnávateľom, ktorí prejavili záujem aktívne spolupracovať na zlepšení školského systému v kraji a pravdepodobne to dáme na vedomie aj samotnému pánovi predsedovi vlády. Ja keby som teraz podpísal toto uznesenie tak, ako je, tak v podstate by som sa stotožnil s niektorými, so slovami niektorých tých predstaviteľov firiem, ktorí povedali, že aj tak si to politicky presadia, aj tak sa nič nezmení a takéto petície už boli a nič nedokázali. Ja nechcem byť takýto človek, ja chcem plniť podľa mňa záväzky, ktoré kraj voči zamestnávateľom má, aby sme naozaj iba nerozprávali o tom, že chceme zlepšiť zamestnanosť, chceme znížiť nezamestnanosť, chceme vychádzať v ústretí požiadavkám trhu práce a nakoniec zastupiteľstvo to nezmysel zbytočné, takže ja to určite nepomôžem a budem hľadať spôsoby, ako zatlačiť na najväčší poslanecký klub z vrchu, aby jednoducho aby sa reflektovali tie požiadavky
všetko preto spoločne, aby sme jednoducho vychádzali tej realite ústred. Realita hovorí niečo úplne iné, ako pôvodne schváľovali. Dnes je určite taký stav, že deti chcú ísť na gymnázia, pretože dnes, žiaľ, je jednoduchšie študovať na gymnáziu ako na odbornej škole. Vieme, aký je stav. Normatívne financovanie núti riaditeľov nevyhadzovať ani tých najhorších študentov. To znamená, je to v záujme nie žiaka, v záujme školy je, aby doštudoval a na tom gymnáziu nemusí okrem nejakého učenia ukázať nič. Na odbornej škole musí ukázať nejakú praktickú skúsenosť, nejakú snahu a tak ďalej. Preto jasné, že je o mnoho jednoduchšie študovať gymnáziu. A práve preto na sociálnu prácu a na podobné odbory, ktorých je nadbytok. Práve preto sme my išli tou cestou, musím to povedať, zdôrazniť, nie je likvidácia gymnáziálneho vzdelávania. 48 tried je podľa mňa dostatočný počet na to, aby išli na gymnázia naozaj tí najlepší, ktorí chcú jednoducho pokračovať ďalej v štúdiu na vysokých školách, ale aby sme na gymnázia dostali kvalitných študentov. Ale dnes v zastupiteľstve zazneli aj také názory, že predsa, keď sa na nejaké gymnázium hlási 45 detí, otvorme dve triedy. Ja hovorím, ak 45 detí zoberieme, všetkých 45 do tých tried, o akej výberovosti to chceme rozprávať. Potom tie gymnázia naozaj nie sú školy výberové, ale školy náborové. No a potom okrem toho, že ideme proti potrebám zamestnávateľov, tak okrem toho samozrejme nejakým spôsobom týmto prispievame k tomu znižovaniu úrovne školstva. A ja, ako som povedal, si o tohto ruky umývam a ja sa nebudem podieľať svojím podpisom na úmyselnom znižovaní kvality školstva v našom kraji. Máme času dosť, takže nehovoril by som o nejaké časové tiesky. Uvidíme, ako zareaguje ministerstvo školstva. Ja sám som prekvapený. Zvedavý. Oni to nemôžu schváliť, ale oni môžu ísť do priamého konania s ministerstvom o počte otvorených tried. A uvidíme, či ministerstvo bude rozhodovať racionálne, alebo politicky, alebo lobisticky, alebo úplatkovo, to ja dnes neviem.